Vážení občania súdruhovia, po 26 rokoch vlády demokracie sme sa ocitli v dômyselnom systéme neslobody, ekonomickej genocídy a hlbokého morálneho úpadku. Pravda sa stala nepohodlnou a pod zásterkou ľudských práv a falošnej humanity spejeme k absolútnej totalite. Naša pôvodne sebestačná krajina sa stala kolóniou v rukách Západu a oligarchie. Mediálny prúd lží sa však všemožne snaží zakrývať túto tvrdú realitu. Mnohí si ešte stále nevšimli, že žijú v krajine, kde je všetko na predaj. Nie len pôda a voda, ale aj vzdelanie a vaše zdravie. Dnes je veľkým umením slušne žiť a pracovať v tejto nemocnej spoločnosti plnej klamstiev a pokrytectva. Konečným cieľom tohto procesu je zlomiť a definitívne vyvrátiť všetky piliere sociálnej spoločnosti a vniesť do našich životov chaos, nenávisť a neistotu. Naša vláda schvaľuje zákony a stratégie, ktoré sú toho jasným dôkazom. Premiér síce dáva silné vyhlásenia proti imigrácii, ale v zápätí jeho vláda schvaľuje balík zákonov, ktoré zakazujú nazývať veci pravým menom a kriminalizujú vlastných občanov. Podobné to bolo aj s kvótami či sankciami. Tu môžeme jasne vidieť, aké zásadné sú rozdiely medzi heslami a skutkami oligarchie, ktorá ovláda sociálnu demokraciu. Chceme vám pripomenúť, že to boli práve komunisti, ktorí z pologramotnej a totálne zničenej krajiny vybudovali malú priemyselnú a vzdelanostnú veľmoc. A dokázali to v priebehu jednej generácie. Z detí otrokov a robotníkov sa stali inžinieri, vedci a lekári. A ako je to dnes? Z detí inžinierov sú nezamestnaní, alkoholici, gambleri či feťaci. Veľa mladých je bez práce, zodpovednosti a bez akejkoľvek budúcnosti. Stali sme sa obeťou organizovaného rozvratu spoločnosti, morálky a kultúry. Vládni politici veľmi rafinovane presadzujú záujmy oligarchie a monopolov pred záujmami vlastných občanov. Korupcia na najvyšších miestach je základným pilierom tohto korporátno-kapitalistického systému. Prejavy vlastizrady, kolaborácie a novodobej tyranie sú čoraz výraznejšie a zreteľnejšie. Majstrovsky rozprávať o tom, čo chcú dávy počuť a v tichosti robiť politiku proti nim, to je naozaj veľké umenie manipulácie. Vždy pred voľbami vám sľubujú lepší život. Dovolíme si však tvrdiť, že žiadna ponovembrová vláda nezlepšila život pracujúcim. Práve naopak. Urobila z nich otrokov a umožnila, aby tento štát ovládli zločinecké štruktúry. Áno, poviem to priamo a otvorene. V skutočnosti nám tu vládne kapitál a zlodeji, ktorí vykrádajú tento štát a dohliadajú len na výber výpalného a svojich provízií. Preto sa nenechajme znovu obalamutiť. Tieto voľby už nie sú o ľavici a pravici. Aj keď to väčšina netuší, je to zápas proti otroctvu a ekonomickej tyranii. Ide v nich o prežitie sociálneho štátu a našej slovanskej kultúry. Ide v nich doslova o všetko, aj o vaše životy. Komunistická strana Slovenska vždy stála na strane mieru, pokroku a spolupráce. Väčšina parlamentných strán však už dávno zradila svoj národ a kolaboruje s cudzými mocnosťami a oligarchiou. Tak ako naši predkovia v minulosti, aj my sa dnes musíme zmobilizovať a bojovať proti tomuto zlu. Nedovoľme našu krajinu uvrhnúť do absolútneho otroctva krvavých pazurov oligarchie. Každý z nás je spolu zodpovedný za osud tejto krajiny. Preto pevne veríme,
že podporíte našu myšlienku mieru a sociálnej spravodlivosti. Len hlas komunistov v parlamente môže byť silnou protiváhou kapitálu a je dnes veľmi žiaduci. Želáme vám odvahu a múdrosť pri rozhodovaní v týchto mimoriadne zložitých voľbách. My volíme srdcom, volíme Komunistickú stranu Slovenska.